Počkaj, nie, Maťko, prvú zrobíme takú. No, toto sú moje detičky na húbkach. Taký to majú špeciálny svoj pníček. Pozrite sa, koľko nasekali prašiviek, toľko takých všelijakých. Toto je naša Tanička, kočka, smiechotinka. Taká pokrivená. Ty, aká pokrivená húbka, toto je náš Matúško. Ja som našiel veľa húbiek. Toto je náš Maťko. No a toto je naše plné vedro, plné, s takými dubakmi. Takéto krásne. A ešte brezák s Maťkou. Ja som našiel jediný brezáka. No. A tak toto oni veľa hubiek nazberali a toto je ich pníček. Toto je ich obľúbený pníček, na ktorý oni strašne radi chodia. No. Čisto čierne? Nie, tak. A ešte majú aj stromček. Pri pníčku. On je taký strašne malý. Na tomto? No. A takto toľko nasekali. Takto je môj tento. No. Aha, toto, ktorý je môj tento, a toto je Taničky. A ten vyrastie, keď ho tu iba tak hodilo? Uvidíme, či vyrastie. No, ešte zoberieme takto. Matúško, a teraz si ešte podržte húbku a ukážte, že takú sme našli najväčšiu. Podrž si ju. To našiel tatino. To nevadí. No, teraz daj trošku Maťkovi podržať. Takéto krásne. Ja som našiel luk. No a teraz Tanička, podržíš trochu húbku túto? Do ručky iba. Keď nie ste, nevadí. Ty beka. Počkaj, Matúško, nechaj teraz, lebo to by sme ne... Hop.